Ahojte priatelia, vítajte na YouTube kanáli Androidbox.sk. V dnešnej recenzii sa pozrieme na výbornú kamerku od spoločnosti SVIS HB8 Lite. Je to kamerka, ktorá môže pracovať bez Wi-Fi, ale aj bez elektriny. Takže poďme na to. Tak poďme na unboxing. Súčasťou balenia je takýto montážny stojan, ktorý môžeme pripevniť na stenu, ale aj na strop. Poďme na samotnú kamerku, rozlíšenie 2K+, o špecifikáciách si povieme neskôr. Máme tu vstup pre microSD kartu až do veľkosti 512 GB, no a samozrejme vstup pre SIM kartu. Kamerka je samozrejme otáčacia, má to interkom, o tom si povieme trošku neskôr. Tak kamerka má vstupy pre USB-C napájanie solárneho panelu. Baterka je tu 5200 mAh. Tak druhý slot slúži na tlačítko zapnutie a vypnutie kamerky. Takže to je stručný opis kamerky. Poďme ďalej. Čo tu máme? Máme tu samozrejme solárny panel, USB-C kabel. Solárny panel má výkon 5 W. Tak máme tu moždinky, no a stojan pre solárny panel. No a súčasťou balenia je aj takáto montážna nálepka. Takže poďme na stručnú špecifikáciu. Takže máme tu rozlíšenie 2K 4 megapixely. Máme tu farebné nočné videnie plus IR prísvit. Môžeme sa pripojiť buď cez 4G, cez nanoSIM kartu s dátovým paušálom, alebo sa môžeme pripojiť aj cez Wi-Fi. Máme tu nabíjateľnú batériu o veľkosti 5200 mAh. Môžeme ju dobíjať buď solárnym panelom, alebo môžeme dobíjať cez USB-C kábel. Výkon solárneho panelu je 5 W, máme tu detekciu osôb a vozidiel, máme tu obojsmerný mikrofón plus reproduktor veľmi dobrej kvality. Máme tu samozrejme alarm, máme tu podporu microSD kariet až do 512 GB. Takže to je taká stručná špecifikácia. Poďme sa teraz pozrieť na denné a nočné zábery. Ako som spomínal, kamerka má rozlíšenie 2K, čiže 2560 x 1440 pixelov, čo stačí, si myslím, na celkom kvalitné denné zábery. Tak môžete teraz posúdiť kvalitu obrazu cez deň. Kamerka má farebné nočné videnie s maximálnym dosvitom 15 metrov, plus má infra. Takže môžete tiež posúdiť kvalitu záberov. Myslím si, že na noc je to celkom dobrá kvalita na to, ako tu máme cenovku. Poďme sa teraz trošku pozrieť na úvodné pripojenie. Takže stiahneme si aplikáciu SVIS, kopírujeme si QR kód z kamerky, no a máme tu možnosť dvoch pripojení, čiže Wi-Fi sieť 2,4 GHz, alebo v našom prípade použijeme nano SIM dátovú kartu od Telekomu. Postupujeme podľa návodu, áno, my chceme 4G pripojenie, keďže akože nemáme Wi-Fi signál. Wi-Fi signál sa nám núka ako záložné pripojenie, takže môžete sa pripojiť, ak máte Wi-Fi ako záložné pripojenie. Takže ako vidíte, je to jednoduché a bez najmenších problémov. Ako som spomínal, kamerka má dva druhy detekcie, čiže detekcia osoby a detekcia vozidla. Môžeme si tiež zvoliť aplikácii SVIS a zóny detekcie. Máme tu takúto mriežku, kde si môžeme zvoliť oblasť detekcie. Samozrejme, môžeme si zvoliť aj čas detekcie, či už by som povedal 24 hodín, alebo si môžeme určiť čas, ktorý chceme, aby nám kamerka snímala požadovanú oblasť.
Na kamerke samozrejme môžeme nastaviť rôzne funkcie, napríklad nastavenie zvuku, nastavenie obrazu na originál, jemný a živý. Takisto si tu môžeme upraviť čierno-biele alebo inteligentné nočné videnie, čo v našom prípade znamená farebné nočné videnie, a takisto si kamerka sama nastaví obraz pri nočných záberoch. Takisto si môžeme nastaviť aj predné osvetlenie. Ja som si napríklad nastavil inteligentné nočné videnie, dal som si nejaký čas, takže keď sa približím kamerka na nejakých 5 metrov, tak kamerka mi zasvieti na chodník, čo je super. Takisto si môžeme nastaviť alebo kalibrovať otáčanie a tak ďalej a tak ďalej. Tak môžeme si zvoliť záznamy, či už iba pri detekcii alebo udalosti, alebo si môžeme zvoliť aj 24-hodinové nahrávanie. Záleží od veľkosti microSD karty. Čo sa týka ukladania záznamov, tak ako som spomínal, môžeme si zvoliť microSD kartu alebo cloud. Cloud stojí základný okolo 50 € ročne, čo je, myslím, celkom dobrá cenovka. Ak sa vám samozrejme nechce platiť, tak môžete si zakúpiť microSD kartu a ukladať všetky záznamy na kartu až do veľkosti 512 GB. Spomeniem ešte jednu skvelú vecičku, a to je, že spoločnosť SVIS ponúka prakticky pre všetky platformy svoje aplikácie, takže či už máte Windows, Google TV, macOS alebo klasický Android v telefóne, pre všetky tieto platformy je svoje aplikácia. Ja som si veľmi obľúbil napríklad aplikáciu pre Windows pod názvom PC Studio, alebo si môžem spúšťať kamerky aj v systéme Google TV, takže super. Ovládanie apiek vo všetkých systémoch je veľmi jednoduché a intuitívne. Napríklad v systéme Android TV si môžete manuálne odfotiť záber, môžete aj manuálne nahrávať, ak si chcete napríklad nahrávať nejakú návštevu. Môžete si aj uložiť polohy, napríklad ja som si zvolil auto a altánok, čiže stlačením týchto polôch mi automaticky presmeruje kamerku tam, kde som si zvolil, v mojom prípade auto a altánok. Reakcie sú veľmi dobré a na to, že to je napájané 4G, tak je to super. Tak isto si môžete zvoliť manuálne aj napríklad rozlíšenie, čiže napríklad Full HD alebo to najvyššie rozlíšenie a tak ďalej a tak ďalej. Ako som spomínal, apky sú pre rôzne platformy, takže za toto dávam SVISu 1 s hviezdičkou. Takisto si môžeme zvoliť viacero obrazovky, ak máme viacero kameriek. No a to je asi tak všetko. Takže poďme na koniec tejto recenzie na zo pár výhod a nevýhod. Takže medzi výhody patrí 4G pripojenie. Ak nemáte Wi-Fi, ak nemáte elektrinu, tak táto kamerka je pre vás top. Takisto tu máme 2K rozlíšenie, máme tu 360 stupňové otáčanie, máme tu celkom slušné farebné nočné videnie plus IR, máme tu funkciu interkomu, máme tu podporu alarmu a osvetlenia, máme tu podporu microSD kariet až do veľkosti 512 GB. Máme tu ochranu IP65, máme tu úsporné nahrávanie, ja som túto funkciu zvolil a bez solárneho panelu mi táto kamerka vydržala skoro 2,5 mesiaca, čo je super. Takisto tu máme 5W solárny panel v balení. Medzi nevýhody patrí určite, že potrebujete SIM kartu s dátovým balíkom. Máme tu trošku možno vyššiu cenu oproti klasickým Wi-Fi kamerkám. Takisto odporúčam zvoliť si dátového operátora, ktorý má dobrý signál. Napríklad ja som montoval túto kamerku jednému pánkovi, ktorý mal dátovú kartu od štvorky, kde nebol veľmi dobrý signál a spôsobilo to pomalšie otáčanie, napríklad pri sledovaní. Máme tu občas falošné upozornenia, máme tu dosah nočného videnia cca 15 metrov, čo pre niekoho v pohode postačuje, pre niekoho nie.
microSD karta nie je súčasťou balenia, batéria má tiež obmedzenú kapacitu. Ja som spomínal, že bez solárneho panelu táto kamerka vydrží nejakých 2,5 mesiaca. Pre niekoho to môže byť málo, pre niekoho to môže byť dostačujúce, takže už je výber na vás. No a 4G spotreba dát, určite odporúčam dať si datový neobmedzený balík. Tiež som mal problém, že jeden pán si montoval túto kamerku, zvolil O2 balík, ktorý mal cca nejakých 5 GB mesačne. Bohužiaľ to nestačilo, takže odporúčam zvoliť si neobmedzený dátový balík. To je asi tak všetko z tejto celkom dobrej kamerky od SVizu. Ja osobne by som si kúpil túto kamerku, pozerám na cenovky, momentálne na Alze je nejaká akcia za nejakých 133 €. Bežná cena je od nejakých 150 až do 180 €. Takže ak nemáte samozrejme Wi-Fi, ak nemáte elektrinu, tak táto kamerka vám poslúži na výbornú. Ja by som si určite, keď pozerám na konkurenciu napríklad od Tapo má vyššie ceny, takisto aj nejaké kamerky iných značiek. Za túto cenu si myslím, že SViz je veľmi dobrá kúpa. Takže výber je na vás, ja vám ďakujem za pozornosť, no a teším sa na ďalšie recenzie na YouTube kanáli Androidbox.sk. Majte sa krásne a čau čau.